Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí bikini fitnesska Jana, ahoj. Ahoj, zdravím všetkých. Jak se cítíš, protože ty si před chvilkou absolvovala soutěž a skončila si v ní na druhém místě? No, neskutočne, ja som to absolútne vôbec nečakala, som veľmi prekvapená a veľmi pekne ďakujem, najmä vzhľadom k tomu, že všetky dievčatá boli úžasné, takže veľmi si to vážim. Už máš za sebou nejaké soutěže bikini fitness, nebo tady ta simulovaná soutěž byla tvou první? Súťažila som doteraz dve sezóny, ale v naturálnej asociácii, takže tam mám za sebou nejakých 5 alebo 6 súťaží, ale na tejto úrovni a vlastne s týmito pravidlami prvýkrát. Co ses tady naučila? Protože už nejaké skúsenosti máš, ale určite si odsaď nieco nového odvezeš. Určite, najmä som bola veľmi prekvapená, aká dôležitá a náročná je správna chôdza, takže tú chôdzu, posing, celkovo pravidla. Určite odporúčam každému absolvovať takýto seminár, pretože to je to obrovský prínos jednoznačne. A takisto sme sa zoznamili s mnohými dievčatami, takže aj tie vzťahy sa predsa len vytvorili. Bude to potom príjemnejšie v zákulisi. Takisto ďakujem veľmi pekne všetkým organizátorom, skutočne vynikajúca organizácia. Co pro tebe bylo na tady tom bikini fitness campu nejtěžší v tom smyslu, jakoby, co ti dělal největší problémy naučit se? Protože schůzí máš, nějaký zkušenosti je těžká, ale zvládáš ji, to jsme viděli na soutěži. V čem se třeba zlepšila nejvíc? Tak to neviem sama posúdiť, možno v tej schôdzi, možno trochu v tom pozingu, ale myslím si, že stále sú tam značné rezervy a zkrátka trénovať ďalej. Takže budeš, splníš to, co Saskia říkala, že holky musíte trénovať? Určite, samozrejme, pravidelne, poctivo. Dobre. Doporučila by si bikini fitnesskými holkám, ktoré ešte nezávodili, nebo třeba mají skúsenosti ako ty? Jednoznačne, určite si to treba vyskúšať, budú mať predstavu, prehľad, či na to majú, či si budú vlastne ďalej cvičiť len tak pre radosť, pre potešenie, takže jednoznačne odporúčam. Ďakujem za rozhovor a ať sa daří v ďalšej sezóne. Ďakujem veľmi pekne.